Pane Prokop, pojďte za námi. Já vás poprosím, abyste předal certifikáty společně s Anetkou. Ani, já vidím, že mám Mšel Jetanská z Bratislavy, Mšel Milana Marečka. Jako to budeme dělat? Pojedeme po jednom? Ale máme tady mateřskou školu Lietavská? Paní Jasencovou? Nie? Tak zkusíme Luciu Machovou z Milan Marečka. Pojďte si, prosím, pro certifikát. Děkujeme. A paní Lucie Naďová, Súkromná základná škola BEST. Je tu? Jarmila Tomášiková, základná škola Dolné Luky. Ano? Ano. Děkujeme. Paní Mária Mackovičová, mateřská škola Bohrova. Bohrova z Bratislavy. Nemáme. Robert Maťaš, mateřská škola Lachova, Bratislava. Už je pryč? Je dole. Zuzana Nosková. Jsou všetky dole? Tam ještě běží workshop? Helena Mikulášková, Mikulášiková z mateřské školy Röntgenova. Matilda Siteková z Nitry. Nikoleta Čermáková z Nitry. Zoš nábřeží mládeže. Nábřeží mládeže Nitra, Nikoleta Čermáková. A paní Erika Šaranková zo základné školy Kněžata Pribinu. Ty jsou ještě dole? A Eva Durilová z Bojničky. Paráda. A Anetko, dáme dva bronzové certifikáty? Tak já se zeptám, jestli jsou tu. Paní magistra Nikola Maďarová a Michaela Nouzová z mateřské školy Primakic. A Alena Potůčková ze základné školy Dolné Luky. Výborně, gratulace. Bronzová škola. Škola Lachová. Pan Robert Maťaš? Už je na cestě. Párár, pojďte si prosím pro certifikát.
Tak holky, ale teď musíte vyvolat ty, ktorí máte tady. Dobre. Zuzka Nosková, Zuzka Nosková, Pichlo. Zuzana Nosková. Súkromná základná škola a materská škola Limbová Trnava. Základná škola Kniežaťa Pribinu Andreja Šulgana 1 Nitra. Základná škola Škultetyho 1 Nitra. Pani Mária Jablonická z materskej školy Macharova, Petržalka. Dobre. Teraz si prosím prichystajte tombolové lístky. Viem, že niektoré lístky sa tu zhromažďovali pre tí, ktorí poodchádzali, tak odovzdávali svojim kolegom a kolegyniam, takže prichystajte si všetko, čo máte. Kto bude? Pán Prokop. Dobre. Takže máme 5 cien. Prvú cenu bude vlastne losovať pán Prokop z ministerstva školstva. Nech sa páči. Skúste. Čo? Prvú cenu? Modrá 26-ka. Nemáme. Modrá 26-ka. Tak skúsime znova ďalšie kolo. Ďalší listok. A Nikola, tak teraz nech sa páči Nikola Lorencová zo spoločnosti Kaufland. Modrá 2-ka. A máme. Skús teraz ďalšie. My ideme ďalšie, či... No, nejdeme. Ďakujem. Rovno dáme losovať ďalšie číslo. Modrá 4-ka. Je tu ešte modrá 4-ka? A nevieme. A žltá, nie. Dobre, tak... Nie. Tak skúsime ešte raz. Pán Prokop, teraz vy. Možno vy budete mať druhú ruku šťastnú. Žltá 21-ka. Teraz sú tu tie žlté 21. Nie, 21 nie je to správne číslo. Dobre, takže Nikol, ideš ešte raz? Modrá 11-ka. Á, nech sa páči. Vidíte, teraz až dve tašky. Ďakujem. Nech sa páči. Nika, poď teraz. Modrá 17-ka. Číslo 17, modré. Nikto? Tak, nech sa páči, pán Prokop, teraz. Peť. Modrá 5-ka. Á, super, gratulujeme. No a máme ešte ďalšie číslo. Žltá 19-ka. Žltá 19-ka máme. Gratulujem. Yeah.
ešte, tam je, áno, ešte jednu poslednú cenu. Žltá peťka. Tak, nič, ďalej ešte. Posledná bude. Nie, nie, nie. Žltá jedenástka. Žltá jedenástka. A máme... Gratulujem. Znova do Nitry. Gratulujem a teda výhercovia sa môžu tešiť z týchto cien. Tak, darčeky, každý si nájdete svoje, venovali tieto spoločnosti, Chema.sk, je tam ručný mixer Hamilton Beach, niekto si nájde, Bez Kreta Products, Terra Kreta, extra panenský olivový olej a karabový prášok, čo je vlastne náhradou kaká, potom od My Greens a Micro Greens, tam máte 5 mikrozáhradek, takže každý ste dostali aj takéto mikrobylinky a Ekonetka, balíček ekoproduktov, takisto ďakujeme, že poskytli ceny a vydavateľstvo ZumZum, tam boli dva druhy knižiek, jedna je Škriatok zdravý tanier a cukrové topánky. A poslednou cenou, ktorá bola v balíčku, je od spoločnosti Čisté, ekologické čistiace prostriedky na rôzne povrchy. Takže všetkým výhercom gratulujeme, aj tým, čo si odnesli ceny z tomboly, aj všetkým 32 školám, ktoré sa vlastne stali skutočne zdravými školskými jedálňami, to znie tak zvláštne, ale je to tak, som to zvláštne vyskloňovala. No a ešte sme teda odovzdali aj certifikáty dvom bronzovým školám, takže toto sú naše prírazky za tento rok a tešíme sa, čo bude v tom ďalšom. Tak ďakujeme veľmi pekne všetkým účastníkom konferencie. Teraz by sme to mohli teda tak celkovo uzavrieť, ale ak máte nejaké dodatočné otázky, na ktoré sme nezodpovedali, alebo vám niečo nápadne, prosím, ozvite sa nám, budeme sa teda snažiť všetko dobehnúť aj tá jedna, čo bola s tými kompotmi, ak si pamätám, že? V slajdo, takže určite sa k nej ešte dostaneme, ozveme sa. Veľmi pekne ďakujem aj teda Nike Lorincovej zo spoločnosti Kaufland, ktorí sú našim hlavným partnerom, a pánovi Mikulášovi Prokopovi z Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu, teda, že ste sa dnešnej konferencie obaja zúčastnili, a chcem sa poďakovať aj všetkým rečníkom a hlavne kolegyňam, ako som už aj spomínala na začiatku, lebo bez Euky, Anky a Janky by žiadna konferencia nebola. Takže naozaj veľmi pekne ďakujeme a tešíme sa, čo prinesie život do budúcna. Majte sa krásne. Ešte som zabudla síce rečníkom, ale ja som moderátora, ktorý sa tu toho zhostil, Tom Václavík, takže ďakujeme Tom.